poslaní hroznej temnoty duše, ktorá z Božej prozreteľnosti môže doľahnuť na človeka, svet Izak Sýrsky sa ponáhľa ponúknuť slova povzbudenia. Hovorí: tí, ktorí sú skúšaní voľnami tejto hodiny, vedia zo skúsenosti o zmene, ktorá nasleduje po jej skončení. Boh neopúšťa dušu v týchto veciach, inak by zahynula z odlúčenia od kresťanskej nádeje, ale rýchlo jej sprostredkováva únik. Ale aj keď útlak tejto temnoty by mal byť predĺžený, máš očakávať, že zmena k lepšiemu nastane rýchlo v uprostred skúšky. Tieto slová povzbudenia nechránia človeka od takejto skúšky. Ponúkajú len skúsenosť tých, ktorí ňou prešli. Táto skúsenosť dosvedčuje, že Boh nikdy neopúšťa dušu, ani nedopúšťa takú intenzitu strachu a pochybností, ktorá by ju viedla k záhube. Mnohí svätí hovoria, že boli často náhle vyslobodení z tohto stavu temnoty, keď dospeli k momentu, že to už nemohli zniesť. Túto zmenu vykresľujú ako záplavu svetla, nového duchovného poznania a nesmiernej radosti z Pánovej prítomnosti. Veľakrát s tým prichádza aj pochopenie dôvodu tejto skúšky, čo ešte viac znásobuje ich vďaky zdávanie Bohu za jeho milosť, ktorá ich pozdvihla bližšie k nemu. Niektorí tento čas prirovnávali k čisteniu zlata alebo striebra. Drahocenný kov sa vloží do prudkého ohňa, ktorý ho taví a stravuje každú nečistotu. Po náhlom ochladení vo vode zlato alebo striebro nadobudnú na kráse a kvalite. Myslím si, že je to výstižné prirovnanie, ktoré by sme si mali zapamätať a spomenúť si na neho, keď zakúsime čas temnoty duše. Myšlienka, že sme v Božích rukách, ktoré nás vkladajú do ohňa skúšky, aby sme boli očistení a aby viac zažiarila nádhera, ktorú do nás pri stvorení Boh vložil, môže nám dodať silu na pretrvanie tohto ťažkého a hrozného času.